Není to náhoda, že u jednoho stolu diví, asi se diví, co je to za kluka, že mlčí a jen civí. Jsem tý holce nejspíš k smíchu, v tomhletom tichu, úplným tichu. Fakt sa nepýtajte, prečo mám mikrofón na vareche. Dámy a pánovi, ja zbieram dnešnom videu, kde vám poviem, ako vyzerá môj život v 16. Toto bude čisto kecacie video, takže ak by ste chceli moju dennú rutinu cez týždeň, tak mi to napíšte do komentáru. A ak sa tešíš na leto, daj like a odber s hončekom, pretože ma mega podporíš a bracho, robím videá, ktoré mladých ľudí bavia. A ty si určite mladý, chápeš? Všetko, čo poviem v tomto videu, tak nemusíte považovať za správne, ale je to len možnosť, ktorú som ja spravil, alebo som si vybral. Začal by som rokom 2024-2025, kedy som si uvedomil, že život, aký žijem, sa mi moc nepáči a rozhodol som sa zmeniť to, čo robím. Začal som cvičiť, voice crack, občas trošku čítať a zmenil som na YouTube content hier na takéto videá. Môj život vyzeral tak, že som väčšinu dňa hral, bol som doma, nerobil som nič produktívne, išiel som spať a toto do kolečka znova. Až dokým ma to nezačalo štvať a rozhodol som to zmeniť. Nie som si presne istý, ale ako prvé som začal behať. Beh mi zmenil život o 180 stupňov, pretože beh, neviem jak to vysvetliť. Pri behu som sa vždy odreagoval od sveta a prišiel na iné myšlienky, čo už odporúčam každému, hovorím to v každom druhom bežeckom videu, začnite behať, aj keď nezabehnete veľa, je to tá najlepšia vec, čo môžeš momentálne spraviť. A samozrejme behom to neskončilo, pretože po behu som začal cvičiť. Vec, čo mi fakt zmenila život, je behanie a cvičenie a no dobre, a teraz nehovorím, že ja mám teraz momentálne dokonalý život, občas si samozrejme zahrám alebo zastreamujem, možno sa občas napojiť na moje streamy, sú strašne random, ale ak uvidíte, že streamujem, mega ma potešíte, keď tam prídete a napíšete mi nejaké pekné správy. Takže môj život v 16 vyzerá asi nejako takto. Keďže som na strednej škole, tak ráno vstanem o 7, idem do školy, samozrejme po škole idem so spolužiakom cvičiť, zacvičíme, idem domov, doma sa najem, naobedujem a veľmi sa moje dni líšia. Pretože niektoré dni dojdem domov a potom celý deň len hrajem. Niektoré dni, ako napríklad tento, rovno potom, jak som sa najedol, tak som išiel točiť toto video. A keď ho dotočím, tak ho poviem strihať, aby ste zajtra okolo obeda mali vonku. Niektoré dni idem naopak zase behať a niektoré dni len tak chillujem na záhrade. Cez víkendy stávam tak, jak sa zobudím. Väčšinou stávam medzi 7 až 9. Neviem prečo stávam tak skoro, proste ja sa snažím skoro aj chodiť spať, keďže spánok je veľmi dôležitý. Ako môžete vidieť, teraz som trošku nevyspatý, keďže som sa učil do 11. dejepis. A ako som na začiatku videa vravel, pokiaľ by ste chceli moju každodennú rutinu aj naživo vidieť a nie len takéto kecacie video, napíšte to dole do komentáru a ak toto video bude mať veľa lajkov, tak to možno niekedy spravím. Takže dámy a páni, môžete mi kľudne do komentáru napísať, aký je váš život. Nemusíte dopodrobná, samozrejme, chápem vaše súkromie. Rád by som si kľudne prečítal, čo robíte vy cez deň. A dámy a páni, hlavne robte to, čo vás baví, to, čo vás naplňa, čo vás robí šťastnými. A ak to neviete, tak na to skúste prísť. Pokiaľ by ste ma chceli podporiť, môžete si kúpiť moje Hero, stojí to 6 €, link máte dole v popise. Mega by ste ma podporili, keby dáte like a odber z hončekom na toto video. Robím videa, ktoré mladých ľudí bavia a na leto sa máte na čo tešiť. Bude to zaujímavejšie, jak si myslíte. Dámy a páni, ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videa. Čaute.